Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes sa znova pozrieme na ďalšiu novinku z Lidla, excentrickú brúsku z 12V série Parkside Performance. Skôr ako začneme, daj like alebo dislike, ak sa ti video páčilo alebo nie, poprípade dole do komentáru napíš komentár, ale zanechaj tu po sebe aspoň niečo. Tentokrát sa znova pozrieme na novinku z 12V série Parkside Performance excentrickú alebo ako chceš orbitálnu brúsku, ktorej oscilácia a orbitálny pohyb je na dráhe 2,5 mm. Je tu možnosť nastavenia otáčok od 6 až do 10 000 v 6 prednastavených polohách a frekvencia vibrácií od 12 až do 20 000. Jej cena je niekde okolo 60 € s 5-ročnou zárukou, takže poďme na to, odbalíme ju. V balení nájdeme užívateľský manuál, jeden brúsny papier s priemerom 125 mm a zrnitosťou 120 pre odskúšanie. Taktiež nádobu pre pasívne odsávanie prachu s predmontovaným filtrom pre čistejšiu prácu. Tu je možnosť nádobu beznástrojovým systémom odobrať pre rýchlejšie čistenie. No a samozrejme je tu excentrická brúska s kotúčom 125 mm. V kufriku je dostatok priestoru pre uloženie už aj s predmontovanou 5 Ah batériou. Samozrejme, zberná nádoba tu je potrebné skladovať bez napojenia na brúsku. V tomto prípade sa do balenia nevojde. Musíš ju skladovať odobratú. No a samozrejme sa vojde aj 2,5 baterka. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn excentrickej brúsky Parkside Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne. Ergonomia je na 12V platformu minimalistická a preto na vynikajúcej úrovni. Brúsku odopneš jednou rukou a taktiež je tu klbík pre lepšie vedenie kotúča na materiály. Je to naozaj vynikajúci ergonomický spôsob pre vedenie kotúča s priemerom 125 mm. Upínanie je na suchom zipse, ktoré má háčikový systém. Excentricita je na dráhe 2,5 mm. Poháňajú výkonný brushless motor. Máme tu ovládací panel s mikrospínačmi. Môžeš vidieť excentrický pohyb na dráhe 2,5 mm. Signalizácia stavu nabitia batérie v 3 leveloch a 6 rýchlostí od 6 až po 10 000 otáčok za minútu. Brúsku je počas práce možné napojiť na pasívne odsávanie prachu, ktoré je súčasťou základného balenia, vybavený filtrom. Naklikneš veľmi jednoduchým spôsobom a už len používaš. Ak máš nádobku plnú, stačí ju odomknúť, vybrať, vyčistiť a znova používať ďalej. Ak ti to ale nestačí, je tu možnosť napojenia sa aj na štandardný vysávač. Uloženie štandardne týmto spôsobom alebo s 5 Ah batériou, kľudne aj týmto spôsobom. Hmotnosť samotnej brúsky bez batérie je do 900 g. Ak sa použije 2,5 baterka, je to nad 1000 g. Ak sa použije 5 Ah, je to už 1310 g. Ďalej sa pozrieme aj na hlučnosť. Zastavenie kotúča po vypnutí je zhruba do 10 sekúnd, samozrejme bez odporu a hlučnosť je veľmi priateľná do 90 decibelov.
Sila držania brúsneho papiera je samozrejme závislá nielen od taniera, ale aj od samotného spotrebného materiálu. Tieto Parksideové tam držia trošku slabšie. Nie je problém použiť papiere iných výrobcov a tým zlepšiť držanie spotrebného materiálu. Tu je vidieť, že to drží o mnoho lepšie, teda je to závislé od spotrebného materiálu. Pre test efektivity odsávania a aj brúsenia som si pripravil dosku, ktorú si položíme na váhu, zmeráme teda hmotnosť, má 618 gramov. Budem brúsiť po dobu 1 minúty s prázdnou nádobou a uvidíme, koľko prachu dokáže odsať, koľko nám ostane na materiále a aký bude úbytok materiálu po brúsení. Vybrúsená doska a jej hmotnosť 616 gramov znamená to, že úbytok materiálu po brúsení 1 minúte sú zhruba 3 gramy. No a pozrieme sa na materiál, ktorý brúska dokázala odsať. No a približne to teda môže sedieť s tým, čo brúska odbrúsila, zhruba 4 gramy materiálu. Pre použitie v dielni je určite potrebné napojenie na externé odsávanie. Na akýkoľvek vysavač stačí, aký pasuje hubica. Mne osobne z Parksidu PVD 30 koncovka z vývodu hadice nepasuje, ale tento prechod sa už samozrejme napojiť dá. Po chvíľke je vidieť veľkú zmenu materiálu, teda efektivita brúsenia je podľa môjho názoru veľmi slušná. No a taktiež práca s napojením na externé odsávanie má určite veľký význam, hlavne v interiéri, pretože tu môžeš vidieť prach na materiále sa absolútne neustádza a teda ruku mám úplne čistú, znamená to, že to odsávanie tu funguje výborne. Začínam brúsiť mäkké smrekové drevo. Vyskúšame 2,5 Ah batériu na tenučkej ploche a vyskúšame reguláciu otáčok. Začneme na jednotke. No a vidieť, že už na jednotke takéto tenučké dokončovacie práce môže zvládať celkom slušne. Pokračujeme teda na dvojke. Je vidieť, že rýchlosť 1, 2 a 3 dokáže byť efektívna na suchom dreve. Pokračujem teda 6. No a tu je vidieť na tej 6 už funguje naozaj veľmi pekne. Ďalej pokračujem už len brúsením na 6. rýchlosti, rovnako s 2,5 baterkou, brúsiť väčšiu plochu smrekového dreva.
No a tu je vidieť, za chvíľku dokázala byť brúska pomerne veľmi silno znečistená. Znamená to, že tie piliny, ktoré nasáva, nie je to až tak efektívne, ale pozrieme sa za chvíľku aj dovnútra nádoby, ale je vidieť, že brúsenie je vlastne efektívne a za chvíľku je z metrovej dosky krásny, čistý materiál. A je za to vidieť, že zberná nádoba s pasívnym odsávaním dokáže fungovať a pozbierať niečo z toho prachu. Teraz na brúsku pri nastavení 6. rýchlosti vyskúšam plnou silou zatlačiť. Udržať ju a zastaviť bolo podľa môjho názoru už 2,5 Ah batériou absolútne nemožné a môžeš vidieť efektivitu brúsenia. Podľa môjho názoru má silu výbornú. Rovnako na 6. rýchlosti vyskúšam prebrúsiť zhrdzavený plochač. Na pár ťahov veľmi slušný výsledok čistenia ocele. Pre test efektivity jedného nabitia 2,5 Ah batérie som si pripravil preglejku s plochou 0,7 x 1 meter. Zariadenie budem po celý čas monitorovať termokamerou. Môžeš vidieť aktuálna teplota niekde okolo 11 stupňov. Takže začíname. Po zhruba 6 minútach je stav nabitia na plnom leveli. No a teraz preglejku otočím z opačnej strany. Tu je strana lakovaná, takže budem aj meniť brúsny papier. Máme tu prvé zastavenie jedného nabitia 2,5 Ah batérie. Čas prevádzky sa šplhal niekde okolo 18 až 20 minút používania na 6. rýchlosti. Bolo cítiť už na červenom leveli rapidný úbytok sily. Pozrieme sa aj na teploty. Tie sú pri motorovej časti do 40 stupňov, čo naozaj nie je zlé. Maximum 35. Pozrieme sa aj na batériu. No a teploty batérie sú niekde okolo 37 stupňov, ale aktuálna vonkajšia teplota je niekde okolo 6 stupňov nad nulou. Tak a máme tu záver recenzie, tentokrát na excentrickú alebo ako chceš orbitálnu brúsku, ktorá mňa osobne veľmi prekvapila svojou skvelou ergonómiou, vynikajúcim držaním, či už za madlo alebo guľový klb sa s ňou brúsi naozaj vynikajúco. Musím mu pochváliť taktiež za výkon, ktorý na 2,5 alebo 5 baterke
som sa skúšal opreť takmer celou silou a brúsku som jednoducho nezastavil. Taktiež určite sila lepenia suchého zipsu, tá je ale závislá od spotrebného materiálu. Ja som použil niečo kvalitnejšie a môžeš sledovať, akú silu je potrebné vynaložiť na zlepenie. Takže suché zipsy drží výborne. A vlastne v brúske nemám čo vytknúť, jedine, že je tu vyššia obstarávacia cena niekde okolo 50 €. Tu by som privítal cenu niekde okolo 35, ale so zľavovým kódom, ktorý nájdeš dole v popise pod videom na lidlshop.sk, tu budeš mať lacnejšie. Takže odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!